prebehli sme to 3 km. Hej. 3 iba? A za odmenu čo? Spýtali sa, či sme popri hlasovárni. Spýtali sme sa, že sme do Slovenska. To ste si prišli auto, cez tam vrátili oči. A čo? Taký bládno, to si nevideli. Že sme turisti a že ešte sme neboli v Gruzínsku, chceme poznať Gruzínsko, že zajtra ideme do Tbilisi a ďalej. No oni potom povedali, že nič. On nám nakreslili mapu, ako pomerne presne, tam kreslili. A keď zistili, odkiaľ sme, tak povedali, že nič, že on ide auto, že nám to ukáže celé, kde to je. Bude to otvorené? No asi áno, keď budeme mať taký pekný dobrovodcov. Ešte húkačku, nie? To z kravy nech zapne. Wow, hníte, nevidíte, že ideme s policajtami. No však to sú kolegovia pre mňa. V robote ja robím buď s policajtami, alebo s hasičmi. Mám povedať. Ale tu na tí policajti ako začínajú zisťovať, či už turecký alebo gruzínsky, oni, nemá to napísané na mapy, ale vyložene pomáha zachránit místo. A že to mám napísané a tak si sa to stýkal. Keď je tam všetko po známosti alebo polovica, tak... Nech nás počkajú, tam ešte potom odkladať. Však taký pies. Turistov zbudol na krku, videl len asi v televízore, ako je Slavo.